Ahojte, volám sa Karolína Kolesíková a dneska vám porozprávam niečo o LinkedIne, prečo je táto sociálna sieť taká dôležitá v našom projekte Visací zámok. LinkedIn je biznis sociálna sieť, ktorú momentálne v Českej republike používa vyše 160 000 užívateľov a v celej Európe je to už vyše 11 miliónov užívateľov. Medzi týmito množstvami užívateľov je určite veľký počet našich súčasných klientov a ešte väčší počet potenciálnych klientov. Preto je to dokonalé miesto, kde môžeme interaktívne komunikovať so svojimi klientami a dávať o sebe viac a viac vedieť o tom, čo robíme, čo sme robili, ako to robíme, v čom sme jedineční a môžeme tam zbierať aj odporúčania od bank alebo inštitúcií, v ktorých sme daný produkt alebo projekt dodali na čas a v správnej kvalite. Väčšina z vás už LinkedIn profil má, preto sa budem venovať len takým tým základným veciam alebo nejakým chybám, ktoré sa opakujú, aby sme sa ich mohli vyvarovať. Takže tu je naša firemná stránka a ja som si vybrala, že vám dneska ukážem profily, ktoré by sme mohli používať ako vzor. A je to profil Standa Mikela a Vaška Lorenca. Vybrala som ich pretože Standov Mikel je dosť podrobne vypísaný, aktívne ho používa, má vyše 300 kontaktov, 7 ľudí ho odporúčalo a ten profil je veľmi živý, čiže ak sa chcete inšpirovať dobrým profilom, odporúčala by som práve Standov. Lebo aj ten počet jeho ľudí v sieti sa dosť rozrastá, čiže dáva vedieť o tom, čo robí, kde sa nachádza, kde ho môže jeho klient nájsť. A druhým príkladom je Václav Lorenc, neho som si vybrala preto, lebo je veľmi aktívny bloger a jeho účet je takisto veľmi živý, pretože ho oživuje linkami na svoj blog. Tým pádom účastníci v jeho sieti sa vždy dozvedia o nejakých novinkách a začínajú ho vnímať ako odborníka v sfére alebo v oblasti pricingu, čo je ďalšia výhoda LinkedInu, že je to vlastne rozšírená možnosť dať o tom danom blogu vedieť. Tiež môže dostať odporúčania a podobné veci. Takže odporúčala by som Standov a Vaškov profil, keď sa chcete inšpirovať niečím veľmi zaujímavým, kvalitným a dobrým. Teraz si ukážeme náš firemný profil. Ako vidíte, na LinkedIne je nás iba 14, napriek tomu, že v kapacity nás je 25. Nie je to až tak úplne pravda, pretože niektorí ľudia majú zle vyplnené meno firmy, tým pádom nie sú nalinkovaní na Capacity Pro a vytvára to mylnú predstavu, preto si musíme toto odstrániť. Ako príklad som si vybrala Janu Nečadovú. Ako vidíte, Capacity Pro má napísané s medzerou. Je to nesprávne, preto nie je nalinkovaná na náš profil. Treba to napísať ako jedno slovo v kuse s veľkým C, s veľkým P a bude to správne. Ešte ďalší prípad, čo som si všimla, je Pepa Smíšek alebo Slávo, ktorí to majú v dobrom tvare, ale nie je to nalinkované. Ako to opraviť? Ideme na záložku profil. Edit profil, edit current position a teraz vedľa company je change name. Naťukáme to v tvare Capacity Pro jedno slovo, veľké C, veľké P, ako vidíte, už sa nám tam vyrolovala ponuka. To je ako overenie, že je to správne. Odklikneme ho, dáme update, skontrolujeme si to tak, že ideme do záložky profil a view profile a vidíte tú ikonku, čo je napravo od firmy. To znamená, že sme sa správne napojili na našu firmu, čiže už v systéme LinkedIn som zamestnancom Capacity Pro.
Ako som už veľakrát spomínala, LinkedIn nie je miesto, kde by sme boli len my ako firma, ale je tam veľa ďalších firiem a potenciálnych zákazníkov, ktorí si nás môžu nájsť. Napríklad hľadajú konzultingové služby, tak do vyhľadávača zadajú heslo consulting, hľadajú ho v Českej republike, tak vyplnia Czech Republic a vyhrnie sa im ponuka firiem. Takže ako vidíte, v Českej republike je konzultingových firiem viac než dosť. Nie sme sami a kde je naša konkurencia, musíme byť aj my, aby nás nepredbehli. Takže to je ďalší zmysel toho byť na LinkedIn a aktívne ho využívať. Ďalšou zaujímavou vecou na LinkedIn je napríklad analýza, na základe ktorej môžeme zistiť, koľko návštevníkov máme na našom firemnom účte, ako to je z mesiaca na mesiac. A môžeme dokonca sa dozvedieť aj to, z akej oblasti boli návštevníci nášho profilu, čiže kde je dopyt po našich konzultingových službách. Ako vidíme, je to banking, IT, management consulting a telekomunikácie. Ďalšou zaujímavou záložkou je záložka služby, kde sú vypísané všetky naše streamy a v prípade nejakých otázok klient si klikne napríklad na distribution, kde sa dozvie nejaké podrobnosti, je tam aj link na našu firemnú stránku, kde sa môže dozvedieť všetko, plus sú tam kontaktné osoby, a to stream leader a BD manažer, ktorí v prípade otázok môžu tomu potenciálnemu klientovi dať odpoveď na to, čo potrebuje. Čiže byť v pravý čas na správnom mieste. Možno našu web stránku by bez LinkedInu ani nenavštívili. To by dneska stačilo o tom, ako používať LinkedIn. Časom si povieme ešte ďalšie featurey, ktoré môžeme využívať. V prípade akýchkoľvek otázok ma kontaktujete, veľmi rada vám odpoviem. Pekný deň vám prajem.